Medziľudská komunikácia dokáže byť niekedy pekne komplikovaná. Účelom a cieľom normálnej komunikácie je dohodnúť sa, porozumieť si, zdieľať myšlienky, názory, postoje, emócie. Niekedy sa nám ale stane, že práve stúpime na niečo, čo by sme mohli nazvať nášlapnou mínou a komunikácia sa svrtne do hádky alebo konfliktu. A jednou z takýchto nášlapných mín je aj slovíčko prečo. No a o tom, prečo slovíčko prečo nepoužívať v komunikácii, tak aj o tom bude dnešné video. Vitajte na videokanále Martina Prodaja. Vitajte na mieste, ktoré je venované profesnému a osobnému rastu, kde vám už od roku 2008 prinášam témy od zarábania peňazí až po zvládnutie meditácie. Ako som avizoval na začiatku toho dnešného videa, dneska sa budeme baviť o takom spornom alebo komplikovanom slovíčku prečo, ktoré sa v komunikácii môže objaviť a môže nám spôsobiť pomerne veľké problémy. Takže dneska nebudeme hovoriť o podnikaní, o biznise, budeme sa baviť o medziľudských vzťahoch, budeme sa baviť o komunikácii. Poďme si na úvod povedať, o čom vlastne je medziľudská komunikácia. Už som trošku naznačil na začiatku toho dnešného videa, že komunikácia medzi ľuďmi by mala viesť k nejakému porozumeniu, k odovzdaniu informácií, k náprave nejakého riešenia alebo hľadanie nejakého riešenia. To je to, čo chceme, kam by tá komunikácia mala smerovať. To, čo nechceme, aby nám komunikácia robila, je, aby nám komunikácia spôsobovala konflikty, nezhody, hádky a stres. A je pravda, keď povieme, že máme rozličné typy komunikácie. Niektorá komunikácia alebo niektoré komunikačné stratégie vedú k porozumeniu, k pochopeniu, k odovzdaniu informácií a naopak niektoré komunikačné stratégie naopak vedú k tomu, že v tom dialógu alebo v rozhovore viacerých osôb namiesto toho zdieľania, pochopenia, porozumenia nám dochádza k nejakým nezhodám, zvadám, nepochopeniam a častokrát to môže skončiť konfliktom. Komunikácia medzi ľuďmi sa neodohráva v nejakom váku, vždy sa odohráva v nejakom kontexte. A tento kontext do veľkej miery ovplyvňuje to, ako tá komunikácia dopadne. Poviem veľmi jednoduchý príklad. Pravdepodobne poznáte situácie, kedy príjete domov, alebo ste doma, alebo ste v nejakej situácii, možno na pracovisku a ste nie úplne v pohode. Môžete byť napríklad unavený, prípadne chorý, niečo na vás lezie, alebo ste hladný, alebo smedný a tak ďalej. A niekto sa vás niečo opýta, niekto vstúpi do komunikačnej interakcie s vami. Za normálnych okolností by ste reagovali úplne v poriadku, vypočuli by ste si otázku, primerane by ste reagovali. Ale pokiaľ nie ste v pohode, tak aj veľmi nevinná otázka, veľmi nevinná interakcia smerovaná na vás môže spôsobiť to, že vybuchnete, vyprsknete, ste zlí a komunikácia kolabuje do nejakého konfliktu. Takže máme situácie, máme kontexty, máme príčiny, ktoré spôsobujú alebo zvyšujú pravdepodobnosť toho, že komunikácia sa nám preklopí do nejakého neúplne želaného výsledku. Skrátka, dobre, dopadne tak, ako nechceme. No a teraz sa pomaličky približujeme k vysvetleniu toho, prečo je otázka, prečo v komunikácii nie je úplne šťastná a prečo práve otázka, prečo veľmi často môže viesť ku konfliktu. Poďme sa pozrieť na takú štandardnú situáciu, kedy v interakcii alebo v nejakom vzťahu vieme túto otázku použiť, alebo chceme ju použiť a nedopadne to úplne dobre. Predstavme si nasledovnú situáciu, alebo skúsme to zobrať z toho môjho pohľadu. Ja som otec, mám doma dve malé deti, ktoré sa snažím samozrejme vychovávať tak dobre, ako mi to len ide. No a pravdepodobne chcem ich učiť nejakému poriadku, napríklad, aby domácnosť bola uprataná, aby veci, ktoré patria na svoje miesto, boli na tom svojom mieste a nie na nejakom inom mieste. Takže môj syn si zoberie jedlo z kuchyne do obývačky k svojmu stolu, tam si sadne, má tam počítač a hrá sa. Jedlo doje, ale tanierik namiesto toho, aby ho zobral so sebou a odniesol ho do kuchyne, do umývačky, zostane na stole. Čo úplne nie je v poriadku, lebo väčšinou je taká tá zvyklosť, že keď dojete,
tak ten riad odnesiete buď do drezu, alebo ho odnesiete do umývačky. Skrátka, dobre, nenecháte ho tam, kde je, aj dokonca, keď je to na kuchynskom stole. Takže moja reakcia je, prídem za ním a opýtam sa, prečo nie je tanier v umývačke? A teraz pozor, toto bude nie úplne také intuitívne. Čo vlastne chcem dosiahnuť tou otázkou? Chcem naozaj vedieť, prečo ten tanier v tej umývačke nie, prečo ten tanier v tom drese nie je? Naozaj? Čo chcem vlastne? Čo chcem dosiahnuť? Vrátim sa o krok späť. Chcem urobiť nejakú nápravu. Chcem, aby sa niečo zmenilo. Chcem, aby ten tanier odišiel, alebo presnejšie, bol prenesený z tej obývačky do tej kuchyne. A teraz otázka. Prečo ten tanier nie je v kuchyni? Spôsobí to, že ten môj syn zoberie ten tanierik a odnesie ho do kuchyne? No ani veľmi nie. Pretože ja sa opýtam na dôvod, ale nedávam mu inštrukciu alebo nedávam mu informáciu o tom, že chcem, aby ten tanier zobral a odniesol do kuchyne. Alebo toto inak ako vo vzťahoch v domácnosti. Prečo nie sú vynesené smeti? Prečo nie je poupratované? Prečo nie sú poliaté kvety? Prečo nie je nakúpené? Prečo nie je žiarovka vymenená? A tak ďalej, a tak ďalej. Možno si spomeniete, že vo svojom živote ste už miliónkrát túto otázku počuli a možno ste ju aj miliónkrát použili. A veľmi často sa stáva, že tá otázka nespôsobí to, čo chcete. Ponožky sa neupracujú, nákup sa nenakúpi, žiarovka sa nevymení, dláška sa nepovysáva, smeti sa nevynesú. No prečo? Pretože vás zaujíma dôvod, ale je to to, čo chcete, aby bolo urobené? Nie, nechcete. Chcete, aby bola dláška pozametaná, smeti vynesené, nákup nakúpený, žiarovka vynesená, tanierik z obývačky, aby bol odnesený do kuchyne. Je to veľmi zaujímavé. O čo vlastne ide v tejto situácii? Veľmi často, neviem prečo to tak je, rozmýšľal som na tom, naozaj veľmi veľa času som s tým strávil, prečo vlastne túto otázku kladieme? Ktorá je vlastne s prihliadnutím na výstup tej komunikácie úplne zbytočná. Skutočne mňa zaujímajú dôvody, prečo nie sú smeti vynesené. Ak aj sa ich dozviem, zmení sa niečo, budú smeti vynesené. Bude žiarovka vymenená? Bude dláška poumývaná? Nie, nebude. To znamená, že táto otázka nám spĺňa definíciu nefunkčnej komunikácie. Komunikácia, ktorá sa medzi nami deje, ale ktorá nevedie k výsledku, ktorý je želaný. Takže ako by to malo vyzerať? V ideálnom prípade, jasne, že to nemusí vždycky úplne fungovať, takže vás, prosím vás, nechytajte za slovička. Ale v ideálnom prípade, pokiaľ nie som veľmi nahnevaný, tak môjmu synovi poviem, zober tanierik a odnes ho do kuchyne. Nekladiem otázku, dávam jasnú inštrukciu. Ešte raz, nekladiem otázku, na ktorú aj keby som dostal odpoveď, tak sa vlastne nič nezmení. Je to také zaujímavé, že vlastne my skrývame za tú otázku tú našu požiadavku. Veľmi často skutočne je to o tom, že my chceme, aby niečo bolo urobené, ale namiesto toho, aby sme to formulovali vo forme nejakej inštrukcie alebo nejakého návodu toho očakávania, čo má byť urobené, to, čo chceme, tak úplne zbytočne kladieme otázku, ktorá pre zmenu tej danej situácie je úplne zbytočná. No a samozrejme, je to o tom, že komunikácia má smerovať k nejakému výsledku, má posúvať udalosti dopredu, má predchádzať nedorozumeniam. No a zrovna táto otázka veľmi, veľmi často, nehovorím, že vždycky, veľmi, veľmi často práve spôsobí nejaký konflikt alebo nejakú hádku. Zase, prečo? Z nejakého dôvodu sme nastavení tak, že ako náhle počujeme otázku prečo, tak máme tendenciu nevždy, nie každý, ale veľmi často, vstúpiť do nejakej opozície. Začať sa obhajovať, začať vysvetľovať, začať to riešiť, prečo to nie je urobené. Čím sa dostávame do hodne takej nepríjemnej pozície, ono naozaj obhajovať sa, vysvetľovať, nie je úplne vždycky príjemné. Čiže druhá strana nás touto otázkou dostáva do nepríjemného rozpoloženia. No a jednou zo stratégií riešenia toho nášho nepríjemného rozpoloženia je taký nábeh na
agresívnu reakciu. To znamená, odvrkneme nejak, alebo povieme niečo, čo je nepríjemné pre toho druhého. Čo sa staráš? Daj mi pokoj. To nie je tvoja starosť a tak ďalej. Čo sú reakcie, ktoré logicky v komunikácii, v dobrej komunikácii nechceme. Takže, čo nám z toho vyplýva? Pokiaľ naozaj chceme, aby komunikácia bola bola konštruktívna, bolo efektívna, aby smerovala k nejakej náprave, tak je užitočné sami si v hlave položiť otázku pred tým, než tú otázku prečo položíme. Čo vlastne chceme dosiahnuť? O čo nám ide? Chceme, aby nastala nejaká zmena, nejaká náprava, aby niečo bolo urobené? Alebo naozaj nás zaujímajú dôvody? To neznamená, že nás niekedy nemusia zaujímať dôvody. Len častokrát to prepojenie, tá logika medzi tým, že budem vedieť dôvody, alebo nenápadne naznačím tomu druhému, aby urobil to, čo je skryté za tou otázkou, tak toto sa veľmi často nestane. Ja dúfam, že v tej dnešnej téme som nebol veľmi tajomný, veľmi kryptický a veľmi nezrozumiteľný, ale veľmi zjednodušene povedané. Pokiaľ budete klásť otázku prečo s tým, že chcete, aby na druhej strane nastala nejaká zmena, aby niekto niečo urobil, skúste sa tej otázke vyhnúť. Položte rovno tú žiadosť, dajte rovno tú inštrukciu. Vynesme ti, je dobré, keď použijeme prosím, alebo buď taký dobrý, odnes ten tanierik do kuchyne, vyniesme ti, pozametaj, ale nedávajme otázku prečo. Ušetríme si tým vo vzťahoch veľmi veľa konfliktných situácií. Tak čo, páčilo sa vám toto video? Ja verím, že áno. Pokiaľ to tak bolo, nezabudnite ho lajknúť, prihláste sa k odberu tohto kanála, nezabudnite takisto navštíviť moju webovú stránku martinprodaj.sk. V tomto okamžiku je to všetko a teším sa, že sa opäť vidíme pri nejakom ďalšom zaujímavom videu.